babičko, zaskačeme si ho tu, budeme skakať cez takéto veci a musíme vyskakať takých prvčekov. Práve to bude ľahké, lebo ja takto očičko neskakať. No a to sa mi stále aj toto. Dneska toto video vyjde 2. mája. Dnes. A mohlo dneska aj vyjde to video. No a proste sa mi proste chce zrušiť YouTube, proste mi nevydržujem 16 rokov a viac. Napíšte, koľko mám rokov a čo si myslíte. No proste chce sa mi zrušiť celý účet, YouTube kanál všetko kompletne natáčať už nebudem môcť. YouTube je proste zlý. Skúsiť toto. Nechápem tomu. Píšte mi do komentára, čo to asi vidí. Počkaj, to tam je. Takto, jak sa to natáča. Počkaj, ticho, počkajte. Počkaj, dám to ešte raz. Ja potom z toho vystrihnem. Ideme ešte raz. A tak ľahko sa to zaprebuje. Oh my gosh. Čo si dám? Ktoré si dám? Toto prvé, toto je zlaté, to sa mi hodí. Toto som ja. To sú prechávam. Aha, s tým. Dobre, znako. Ideme. Vidíte? To je dobré. Toto je skráča normálne. Chcem bačiť, čo je toto? Podloha. Aha, tu máme takéto. Toto. Ďalej čo? Tak sem, mám letávky koberec. Ale tak. Dobre. Tak toto bolo naše 4-minútové video a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.